Keď ľudstvu hrozí zánik, svet, ktorý ste opustili, sa stal obeťou najnižších inštinktov nášho druhu. Jediná nádej na prežitie, zničili sme náš domov, je návrat do minulosti. Ale dostali sme príležitosť na druhú šancu. Šancu začať znova. Urobili sme dobre však, že sme sa prišli. Začíname znova, ako rodina. Vaše seriálové leto na JOJke. Terra Nova. V nedeľu o 20:30 na JOJke.